Čaute ľudia, moje meno je Žolík a vítam vás pri ďalšom Gamble videu. Dneska sa nachádzame na stránke csgoworld.com, kde máme 300 coinov, 300, to je 300 dolárov. Promokód je Žolík, dole v popisku videa máte link. Dík, že to využívate, dostanete tuším, že 50 centov na tejto stránke. Nie som si istý, dajte mi vedieť do komentára, OK. Poďme skúsiť vyhrať nejaké coiny, vyskúšame najprv dať... Skúsime dať takto hneď, že 20 na zelenú. 20 na zelenú. 20 na zelenú a 30 červená. 20 zelená, 30 červená, vyskúšame to takto. Takže zelená to není, môže to byť červená a je to červená, nice. Pekne, skúsime to znova, 20 zelená a 40 na čiernu, ale skúsime teraz, vyskúšame, že či to padne tá čierna. Teraz nám, či uvidíme. Ináč veľa ľudí sa ma pýtalo v komentároch, že čo to fajčím, toto vec, je to vape. U mňa v Twitch chate dáte vykričník vape, napíšete a... Vám to dá link na červená, nie, dá vám to link na odkaz na stránku. 20 a za 40 na čiernu. Nemôže byť retrain tak veľký, či môže byť? Čo si myslíte? Takže zelená to není, môže to byť čierna a je to čierna asi, nice. Nice. 50 na červenú, 20 zelená. Zelená alebo zelená? Červená? Nie čierna, nice červená, pekne. Pekne, pekne, pekne. 20. Skúsime dať iba 20 zelená. 20 zelená a dáme ešte... Neviem, či bude zase červená. Zase bude červená alebo čierna. A dáme 50 na čierna. Prečo som dal čiernu? Som chcel dať červenú. Zelená, prosím už. Už padni zelená, prosím. Tak čierna. Chcel som dať červenú, presne som to hovoril. Dáme teraz 30 iba čisto zelená. 30 čisto zelená, poď, please. 30 zelená, prosím, padne zelená už konečne. Takže zaš červená, zaš červená, 30 zelená a 70 čierna, no poď. Dúfam, že to nebude také rýchle video, ako si myslím. Zelená, padni, zelená, prosím, alebo čierna. Možno zelená, čierna, nie červená, už kurva. 30 zelená a 70 čierna. Ty koko, som dal all-in. All-in som dal, no uvidíme, uvidíme, že či to pôjde. Ach, čierna, dobre. Ešte máme nejakú šancu. 20 a 30 červená. Takže padne čierna, pekne. Ideme skúsiť crash. Crash dáme 30 na 10 a uvidíme. Teraz zase musí byť veľký crash, vieš. To bol 29 až. Alebo 30 a 5? Nie, teraz nie je takýto veľký. Jasné, že teraz išlo 10, chápeš? Keď proste čaká. Jasné, až na 20-ku sa vyšplhaj. Pohodička. Však poď aj na 30-ku, však pohode. Jasné, na 30-ku poď, presne. Presne to sme chceli, áno, áno, áno. Ukážu letu. 30 zelená. Poď, nepadne mi tá zelená ani za tú piču. Nepadne. Takže to nie je zelená, červená. Kurník. Skúsim ešte dvakrát po sebe dať 30 na zelenú. No poď, zelená. Takže nie je to zelená zas. Ty vole. Ach jaj. Last chance. Prosím comeback. Prosím comeback. Green, please. Nie je to zelená do piče. Takže nič. Ľudia, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Dneska nebolo šťastie, no. Nebolo šťastie. Ďakujem, že sledujete videa. Majte sa pekne. Vidíme sa pri ďalšom videu.